Ak Ježiš naozaj tvrdil, že je Boh a prijímal pocty, ktoré patria iba Bohu, ak kvôli tomu zomreli aj prví mučeníci kresťanstva, že vyhlasovali, že Ježiš Kristus je Pán, tak potom je to buď pravda a Ježiš je Pánom, alebo bol Ježiš klamár, keď vedel, že to nie je pravda, alebo bol úprimne pomýlený blázon, keď si myslel, že je to pravda, ale v skutočnosti to nebola. Ale čo ak to Ježiš nikdy nepovedal? Čo ak je historický Ježiš iný ako Kristus viery? Čo ak bol Ježiš len múdrym učiteľom a neskôr jeho učeníci z neho urobili poloboha alebo Božieho syna? Dnes sa pozrieme na to, prečo Ježišovo učenie o jeho božstve nie je mýtom, ale patrí k historickému Ježišovi a prečo sa naše možnosti týmto radikálne zužujú, keď pátrame po otázke, ak Ježiš nebol Boh, kto potom bol? Na konci sa pozrieme na poslednú možnosť, že Ježišovo vyhlásenie nemáme brať doslovne. Prečo by božstvo Krista nemohlo byť ani klamstvom, ani bláznostvom, ale mýtom? Ako mýtus o tom, že Budha je Boh. Mýtus, ktorý vznikol po historickom Budhovi, ktorý hovoril, že je iba osvietený. Prílišné obdivovanie človeka ho neskôr ľahko môže urobiť hrdinom. Nie je toto najrozumnejšie vysvetlenie údajov aj o historickom Ježišovi? Nie. Samotné údaje vyvracajú hypotézu mýtu ako nemožnú pre týchto 11 dôvodov. Dôvod číslo 1. Mýtus sa neudeje zo dňa na deň, ani z roka na rok. Mýtus sa tvorí po stáročia. Ak by Ježišovo božstvo bol neskorší doplnok, skoré záznamy o historickom Ježišovi by mali hovoriť o ňom len ako o mužovi, akokoľvek múdrom, ale nie ako o Bohu. Nachádzame však opak. Najskoršie zdroje o historickom Ježišovi, ktoré máme, hovoria o ňom ako o Bohu. Keď sa teda rovnaké neutrálne, objektívne a vedecké metódy, ktoré sa používajú na všetky staroveké dokumenty, použijú na texty Nového zákona, texty sa dokážu ako mimoriadne dôveryhodné. Žiadna iná kniha v histórii nebola pod takým drobnohľadom a rekonštrukciami a žiadna nebola toľkokrát postavená hore nohami ako Nový zákon. Napriek tomu stále žije. Dôvod číslo 2. Úroveň rukopisov je veľmi dobrá. V porovnaní s inými starovekými rukopismi Nový zákon stojí ako niekoľkokrát lepší. Napríklad máme 500 odlišných rukopisov zapísaných pred rokom 500. Druhý najspoľahlivejší staroveký text, ktorý máme, je Iliada, z čoho máme len 50 kópií datovaných od 450 rokov a viac po origináli. Máme iba jeden veľmi neskorý rukopis Tacitových letopisov, ale nikto nespochybňuje jeho autoritu. Keby knihy Nového zákona neobsahovali záznamy o zázrakoch, alebo netvrdili radikálne, nekompromisné tvrdenia do našich životov, boli by akceptované každým historikom na svete. Inými slovami, to, čo vrhá skepticizmus na novú zmluvu, nie je objektívna, neutrálna veda, ale subjektívne predsudky alebo ideológia. Rukopisy, ktoré máme, k tomu, že sú veľmi staré, sú aj navzájom posilnené a konzistentné. V rukopisoch máme veľmi málo protirečení, ak vôbec sú, a tie nie sú vôbec dôležité. A všetky neskoršie objavené rukopisy, ako rukopisy Mŕtvého mora, objaveného v roku 1947, nevyvrátili, ale naopak potvrdili už existujúce rukopisy v každom dôležitom bode. Jednoducho ani zďaleka neexistuje žiaden staroveký text v takej dobrej forme, ako sú texty Novej zmluvy. Pre porovnanie. Dnes poznáme viac ako 5686 gréckych rukopisov Novej zmluvy. Ak pripočítame viac ako 10 000 rukopisov latinskej vulgáty a najmenej 9300 ďalších ranných verzií, dostaneme sa tak blízko, ak nie až za hranicu 25 000 zachovaných rukopisov. Žiadny dokument staroveku sa k tomuto číslu ani nepribližuje. Spomínaná Iliada je na druhom mieste so 643 uchovanými rukopismi. Prvý kompletný zachovaný text Homera je z 13. storočia. Tu vidíme porovnanie takmer 5700 gréckych rukopisov Novej zmluvy s inými spismi staroveku. Preto sa Frederick Kenyon, bývalý riaditeľ Britského múzea a expert na staroveké rukopisy, vo svojej knihe The Bible and Archaeology vyjadril: čitateľ Novej zmluvy
sa dnes môže držať jej textu s istotou, že v rukách drží autentické slová Krista a jeho apoštolov. Americký detektív James Wallace zase napísal: Ak by sme novú zmluvu skúmali rovnakými kritériami ako súdne dôkazy, museli by sme uznať jej historickú spoľahlivosť. Tretí dôvod. Keď je Ježišovo božstvo mýtus vymyslený neskoršou generáciou, potom musela existovať aspoň jedna alebo dve generácie medzi očitými svedkami historického Ježiša a všeobecnou vierou v nového mystického alebo zbožteného Ježiša. Inak by tento mýtus nemohol byť akceptovaný ako fakt, pretože očití svedkovia historického Ježiša by to okamžite odmietli a vyvrátili by to. Aj učeníci, aj nepriatelia by mali dôvody bojovať proti tomuto novému mýtu. Nemáme však žiaden dôkaz o komkoľvek, kto by vyvracal tento tzv. Mýtus Ježišovho božstva. Skeptici Novej zmluvy tvrdia, že novozákonné texty museli byť napísané po roku 150, aby bol priestor pre vytvorenie mýtu. Ale žiadny kompetentný historik dnes nepopiera datovanie takmer celého Nového zákona do 1. storočia. Určite Pavlové listy, v ktorých je jasne opisované Ježišovo božstvo, a tiež aj fakt, že toto učenie bolo už všeobecné prijaté v kresťanskej ortodoxii. Tu sú konkrétne príklady. Apoštol Pavol vo svojich listoch napísaných ešte v polovici 1. storočia vo svojom hymne o Kristovi v liste Filipenom 2. kapitole, ktorý bol napísaný niekedy medzi rokom 50 a 60 nášho letopočtu, napísal toto. Ježiš, hoci mal Božiu podstatu, nelipol na svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa samého seba a vzal si podobu služobníka. Toto je veľmi starý kresťanský hymnus, ktorý Pavol cituje a ktorý dokazuje, že už prvotní kresťania verili v Ježišovo božstvo. Hovoria o tom aj ďalšie novozákonné spisy. Hovoria o tom ranní kresťanskí vodcovia, ktorí žili napríklad krátko po apoštoloch, ako Ignác Antiochísky, ktorý v liste Efežanom napísal: Jeden je lekár, telesný aj duchovný, zrodený i nezrodený, Boh v tele, pravý život v smrti, Ježiš Kristus, náš Pán. Tento text mohol byť napísaný koncom 1. storočia. Toto je jasné vyjadrenie Ježišovho božstva. Alebo Justín Martýr v polovici 2. storočia vo svojom dialogu s Trifónom hovorí: Kristus je Boh, pretože bol na počiatku u Otca a narodil sa ako človek. Obracia sa na Židov a tvrdí, že Ježiš je ten istý Boh, ktorý sa zjavil Mojžišovi. Alebo Irenej z Lyonu na konci 1. storočia vo svojom diele Adversus Hereses proti herezam píše: Kristus Ježiš, náš Pán, náš Boh, Spasiteľ a Král, je ten, ktorého Otec zaslal. Aj nekresťanské zdroje z 2. storočia potvrdzujú, že kresťania uctievali Ježiša ako Boha. Plinius mladší, rímsky guvernér, v liste cisárovi Trajanovi píše: Kresťania sa schádzajú a spievajú hymny Kristovi ako Bohu. Toto potvrdzuje, že kresťania uctievali Ježiša ako Boha už začiatkom 2. storočia. Štvrtý dôvod. Keď bol tento mytický prídavok pridaný k pôvodnému ľudskému Ježišovi, mali by sme nájsť aspoň nepriamo alebo z druhej ruky nejaký záznam o tomto prídavku. Namiesto toho ale nachádzame úplnú absenciu akéhokoľvek záznamu o niečom takomto. Nemáme ani vnútorný dôkaz o tomto prídavku, v samotných novozákonných rukopisoch nič také nie je, ani externý dôkaz na to nemáme. Nikde v kresťanských, nekresťanských alebo antikresťanských dokumentoch nič také nenachádzame. Novozmluvný učenec Craig Blomberg píše: Každý významný argument proti dôveryhodnosti Novej zmluvy bol vyvrátený archeologickými objavmi a textovou analýzou. 5. dôvod. C.S. Lewis, ktorý vyučoval na Oxforde a Cambridge stredovekú literatúru, poukazoval na to, že štýl písania evanjelií nie je štýl mýtu, ale skutočného, hoci nevedeckého, popisu udalostí očitými svedkami. Ktokoľvek citlivý na literárne štýly môže porovnať evanjeliá s akoukoľvek mytologickou literatúrou toho času a rozdiel medzi nimi bude jednoznačný a nespochybniteľný. Keď udalosti zaznamenané v evanjeliách sa v skutočnosti nestali, potom títo autori vytvorili modernú realistickú sci-fi trilógiu pred 19 storočiami. Evanjeliá sú plné malých detailov
aj externého pozorovania, aj vnútorných pocitov postav, ktoré nachádzame iba v opisoch očitých svedkov. Záznamy tiež obsahujú desiatky malých detailov života v 1. storočí, ktoré by nemohli byť známe niekomu, kto vtedy nežil. 6. dôvod. Ježišove tvrdenia, že je Boh, dávajú zmysel tomu, že bol odsúdený a ukrižovaný. Židovská citlivosť k rúhaniu bola jedinečná. Nikto by tak fanaticky nevyžadoval trest smrti za to, že sa niekto vyhlasoval za Boha. 7. dôvod. Ježiš nemal žiadne politické ambície. Jeho politika nemôže byť vysvetlená ukrižovaním. On sklamal politické očakávania aj svojich priateľov, aj svojich nepriateľov. Hlavný dôvod, prečo väčšina Židov odmietla jeho tvrdenia, že je Mesiáš, bol ten, že ich nevyslobodil z rímskej nadvlády. Nebolo pre Ježiša ľahké byť nepolitickým. Veď v jeho dňoch bolo náboženstvo a politika veľmi úzko prepojené. Nebal sa dotknúť sa politických tém. Napríklad nazvať Herodesa líškou, alebo hovoriť dajte cisárovi, čo je cisárovo. Ale nezačleňoval sa do akejkoľvek politickej aktivity. Išiel až tak ďaleko, že zakázal svojim učeníkom hovoriť verejne o jeho zázrakoch, pretože ho ľudia chceli urobiť kráľom. Prečo bol potom ukrižovaný? Politické vysvetlenie, že bol cisárov protivník, bolo klamstvo, vymyslené na ospravedlnenie jeho popravy. Keďže rímsky zákon neuznával rúhanie ako dôvod pre popradu a Židia nemali žiadnu právnu moc vnútiť ich náboženské zákony trestu smrti do rímskych zákonov. 8. dôvod. Sú 4 evanjelia, nie iba jedno. Matúš, Marek, Lukáš a Ján boli napísané 4 odlišnými autormi v 4 obdobiach, pravdepodobne pre 4 odlišné skupiny čitateľov a so 4 odlišnými dôrazmi. Poskytuje nám to veľa kontrolných bodov. Takzvanou textovou komparáciou môžeme skontrolovať fakty a spresniť ich s oveľa väčšou pravdepodobnosťou ako pri akomkoľvek inom starovekom opise udalosti. Jediné nepresnosti sú v chronológii, lenže iba Lukášovo evanjelium tvrdí, že je písané chronologicky, a potom nepresnosti sú v nejakých nepodstatných veciach, ako sú napríklad čísla. Napríklad videli ženy pri prázdnom hrobe 1 anjela alebo 2. 9. dôvod. Keď božský Ježiš evanjelii je mýtus, kto ho vymyslel? Či to už boli jeho prví učeníci alebo nejaká neskoršia generácia, žiadny rozumný motív k niečomu takémuto neexistuje. Až po Milánsky edikt v roku 313 boli totiž kresťania prenasledovaní, častokrát bičovaní, mučení a nenávidení a utláčaní za svoju vieru. Nikto si nevymyslí prepracovaný vtip na to, aby bol ukrižovaný, alebo ukameňovaný, alebo popravený. Nikto nikdy nevyhlásil, že si to všetko niekto vymyslel. Hoci aj pri mučení. Niektorí odmietli umúčenie, odmietli Krista a uctievali cisára, aby si zachránili život. Ale nikto z nich nikdy nepovedal, že Kristus bol výmysel, ktorý si vytvorili. Dôvod číslo 10. Židia a kresťania 1. storočia vôbec nemali sklon k mýtom alebo vymyslom. A nikto by si nepomýlil mýtus a fakt menej ako Žid. Apoštol Peter priamo hovorí, že príbeh evanjelia je historický fakt, nie vymyslené báje. A posledný, 11. dôvod. Keď čítate evanjelia s otvorenou mysľou a otvoreným srdcom, musíte prísť k záveru s Dostojevským alebo Kierkegaardom, že žiaden obyčajný človek by nemohol vymyslieť tento príbeh. Ježišovo tvrdenie, že je Bohom, jednoducho patrí k historickému Ježišovi. A to vedie k poslednej možnosti. Možno evanjelia hovoria pravdu. Ježiš tvrdil, že je Boh. A možno nebol ani klamár, ani blázon, a preto jeho tvrdenia sú pravdivé. Ale nemyslel to doslovne, ale mysticky. Podľa tejto hypotézy by sme Ježišove tvrdenia nemali interpretovať v západnom židokresťanskom zmysle, ale vo východnom hinduisticko-buddhistickom zmysle. Áno, Ježiš hovoril, že je Boh a vedel to a tvrdil to, ale my predsa všetci sme bohovia. Ježiš bol osvietený mystik alebo guru, ktorý si uvedomoval svoju vlastnú identitu. Aj dnes existuje množstvo ľudí, ktorí tvrdia, že sú Bohom a nie sú ani klamári, ani blázni. Sú to jogisti, nejakí duchovní majstri, osvietení mystici. Prečo by do tejto skupiny nemohol spadať aj Ježiš? Kvôli jednoduchému dôvodu. Pretože bol Žid. Žiaden Žid nikdy nebol guru
a žiaden guru nebol nikdy Žid. Odlišnosti, alebo skôr protirečenia medzi náboženským židovstvom Ježiša a učením všetkých guruov a hinduistov a buddhistov a taoistov alebo stúpencov New Age sú také výrazné a také očividné, že ich nikto nemôže prehliadnúť. Keď bol Ježiš guru alebo mystik, ktorý presahoval a protirečil svojmu židovstvu, potom absolútne zlyhal, pretože nikto počas 2000 ročí ho vôbec nepochopil. Bol to najhorší učiteľ v histórii, lebo zviedol všetkých svojich nasledovníkov k dôležitým bodom, ktoré židovstvo a západný mysticizmus vylučujú. Tu je 8 protirečení medzi Ježišovým židovstvom a všeobecným učením všetkých mystikov. Spolu tvoria možnosť Ježiša ako mystika absolútne nepriateľnou. Poprvé, židovstvo je verejné náboženstvo, založené na verejnom zákone, na Tóre a na viere vo verejnú knihu, vo starú zmluvu alebo hebrejskú Bibliu. Ale mystici všetkých kultúr učia nejakú ezoterickú alebo súkromnú, individuálnu vnútornú skúsenosť, ktorá ani nemôže byť komunikovaná slovami. Keď bol Ježiš na súde a vypočúvali ho, veľkňazovi povedal: Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzali všetci Židia. A nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Spýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Toto je presný opak toho, čo robí guru. Po druhé, východní mystici veria v panteistického imanentného Boha. Osvietenie pozostáva z uvedomenia si, že my a všetko ostatné je v konečnom dôsledku samotným Bohom. Židovské učenie o Bohu je, že Boh je oddelený od sveta. On stvoril všetko z ničoho. Medzi stvoriteľom a stvorením existuje nekonečná priepasť. Pomýliť si stvorenie so stvoriteľom je modlárstvo, pre Žida závažný hriech. Viera v transcendentného Boha očividne odlišuje židovstva od mystických náboženstiev a Ježiša od všetkých guruov. Keď hinduista vyhlási svojmu guruovi: Práve som zistil, že som Boh, odpoveď by bola: Blahoželám, konečne si na to prišiel. Keby to povedal Žid pred 2000 rokmi, reakcia by bola ukameňovanie alebo ukrižovanie. Po tretie, pre Žida je Boh osoba. Vrcholné zjavenie Boha bolo zjavené Mojžišovi v horiacom kríku, keď Mojžišovi povedal svoje vlastné nekonečné meno. Ja som. Pre Žida je ja meno ultimátnej reality. Boha. Pre mystikov je ja meno ultimátnej ilúzie. Individualita a osobnosť je konečná ilúzia, ktorá nakoniec musí byť odmietnutá, keď chceme dosiahnuť konečnú pravdu zjavenú pri osvietení. Štvrtý dôvod. Pre mystikov je čas a história tiež ultimátnou ilúziou. Pre židovstvo je Boh poznaný a milovaný v čase. Židovstvo je historické náboženstvo. Boh sa zjavil v historických udalostiach. Po piate, mystici veria, že Boh je mimo mystických skúseností nepoznateľný. Židia veria, že Boh sa dal skutkami a slovami poznať verejne v inšpirovaných písmach. Pamätaj teraz, že otázka nie je, ktorý z týchto dvoch pohľadov je správny, ale či sú rovnaké alebo odlišné. Keď sa líšia, Ježiš Žid nemohol byť guru. Po šieste, pre Židov je Boh aktívny iniciátor. Náboženstvo nie je naše hľadanie Boha, ale Božie hľadanie nás. Pre východných mystikov je Boh pasívny. My hľadáme jeho, nie on nás. On je večný, iba my sme v čase. Po siedme, židovský Boh je moralista. On sám je morálny, spravodlivý, svätý. A jeho príkaz pre nás je: buďte svätí, lebo ja som svätý. Dáva príkazy a má vôľu. Panteistický Boh mystikov nemá vôľu ani zákon. Po 8. Asi najdôležitejší dôvod, prečo východné náboženstvá sú tak rozdielne od židovstva, je ten, že nemajú peklo. Existujú tam síce dočasné očistce, napríklad nekonečné reinkarnácie alebo princíp Bardos v ďalšom živote, opísaný napríklad v tibetskej knihe mŕtvych, ale každý sa v konečnom dôsledku dostane do neba. Boh mystikov nesúdi ani netrestá hriech. Nie je žiaden hriech, žiadne oddelenie od Boha, pretože Boh je vo všetkom. Ortodoxné židovstvo, rovnako ako kresťanstvo, učí večnú, ultimátnu spravodlivosť a súd. Nikomu nie je nebo automaticky garantované. Židia veria v peklo.
čo je večné oddelenie od Boha. Pretože my nie sme časťou Boha a máme slobodnú vôľu ho odmietnúť. Na ktorej strane je Ježiš? Ježiš očividne silno veril v peklo a veľa o ňom hovoril. Teda máme 8 protirečení medzi učením Ježiša, ako ho máme v Novej zmluve, a učením východných mystikov. Priradiť Ježiša k mystikom je to isté, ako priradiť Marxa ku kapitalizmu. Ale povedzme, že ho nikto správne nepochopil. Povedzme, že sa snažil učiť filozofiu mysticizmu a Židia ho proste nepochopili. Ani jeho priatelia, ani jeho nepriatelia. Toto je scenár, ktorému musíš uveriť, keď hovoríš, že Ježiš je guru. V tomto prípade bol Ježiš najhorší učiteľ na svete. Vo všetkých 8 bodoch ho chápali ako jednoznačného Žida. Nie mystika. Počas celej histórie a bol tak chápaný každým na svete až do 20. storočia. Teda, keď Ježiš naozaj učil mysticizmus, keď Ježiš nebol rabín, ale osvietený učiteľ, potom nebol osvietený učiteľ, lebo úplne zviedol každého vo všetkom dôležitom. Pred sebou teraz vidíme všetky dostupné možnosti, ktoré sú nám k dispozícii, keď sa snažíme vypátrať, ak Ježiš nebol Boh, kto potom bol.